Čaute ľudia, som Matias a vítam vás po dlhej dobe, extrémne dlhej dobe u nového dielu s názvom Akinátor dneska. Legendary séria, ktorá tu strašne dlho nebola, myslel som si, že už ju točiť nebudem, ale v konečnom dôsledku som sa rozhodol, že ju natočíme a preto dneska špeciálny diel, v ktorom budú všetky odpovede áno. Takže uvidíme, ako to dopadne, ku komu sa dopracujeme. Ak sa vám bude video páčiť a chcete pokračovanie, chcete ďalšie, dajte aspoň 5 lajkov a to je pokračovanie tejto série. Budem vďačiť za každý odber a zvonček, ideme na 500 odberateľov, takže šláhni tam ten odber a my poďme sa na to vrhnúť. Poďme dneska odskúšať moje a hlavne akinátorové schopnosti a nervy. A všetky odpovede, ako som už povedal, budú áno. Na každú jednu otázku, akúkoľvek, bude áno a mali by sme sa dopracovať nejakému výsledku, osobne som na to hodne zvedavý. Takže, je tvoj charakter reálna osoba? Áno, jasné, je to reálna osoba. Bez debaty. Je to žena? Áno, je to žena. Či je spevačka, alebo pracuje pre speváka? Jasné, však každá žena skoro pracuje. Či žije v Koreji? No jasné, že žije v Koreji. Je to ninja. Študuje a vyučuje v školu ninjov. Či hrala vo Wolverhamptone? Jasné, a je medzi tým futbalistka z Koreji, hraje v anglickej Premier League. Či nosí pakistánske oblečenie? No jasné. Či je demihuman? Neviem, čo je demihuman, ale určite áno. Či je politička? No teda, však to treba v politike sa fungovať. Či bola niekedy členkou skupiny AC/DC? No rozhodne, že áno. Či je členkou Twice? Bez debaty. Či má viac ako 50 rokov? No už je to staršia osoba, ale ešte ten za ten Wolverhampton hrá ten futbal. Či je z VVA? Box takisto zvláda úplne v pohode. Či je Disney princezna? Takisto áno. Či je modrá? Či je to avatar? Aj avatar je. Ona je úplne všetko. Či teraz práve hrá Akinátora? Jasné, že áno. Či pozná Kleopatru? No to teda. No s Kleopatrou sú veľké známe kamarátky. Či je členkou Westlife? Bez debaty. A je to Yes Man! Neviem si to, kto je Yes Man, ale nevadí. A bol hádaný 278 947 krát. Yes Man, OK. Tak podľa Google Yes Man je film z roku 2008. Komediálny. Na novú hôzo Jim Carreym. Pracovali sme sa k tomu, že našim charakterom je film, čo mi úplne síce nesedí, ale nevadí. Každopádne dáme si druhé kolečko a v tomto kolečku správnou odpoveďou bude nie. Na všetky odpovede dáme odpoveď nie a takisto som vedavý, kam sa dopracujeme. Čo akinátor vykúzli pri tejto možnosti odpovedí. Takže, je charakter reálna postava? Je. Preboha, neblázni. Či má dve nohy? Nemá. Či má dve oči? Ani dve oči nemá. Či je z Future Card Body Fight? Není. Ne, žiadne také. Či neznáša rajčiny? Ne, miluje rajčiny. Či hovorí áno, ahoj, tvoje k tebe? Nie, to ani náhodou. Či je degradovaný žoldnier? No to v žiadnom prípade. Môže tvoj charakter prežiť denne prežiť? Nie, bohužiaľ nie, to v žiadnom prípade. Či pozná Kleopatru? Tak zase až tak starý není. Či je loner? Neviem, čo je loner. Či je samotár? Není samotár. To vôbec. Odpovedel na druhú našu otázku pri všetkých odpovediach je nič. Takže dopracovali sme sa k tomu, že Akinátor uhádol nič. Ale, tak aby sme ho úplne vyžimali z kapacity mozgu, tak si dáme tretí čas a to konkrétne na všetky odpovede budem odpovedať
I don't know, alebo teda neviem. Takže uvidíme, ako, kam sa dopracujeme. Takže má tvoje charakter modré oči? Neviem. Je dievča? V súčasnej dobe pri súčasných podmienkach a milión pohlaviach to fakt nedokážem povedať. Či žije Discworld? Čo ja viem, kde on žije. Či má soothing voice? To fakt neviem, či má soothing voice. Či sa utopil? Neviem, či sa utopil. You don't know, do you? Ty nevieš, no? OK, tak. Nevieš, OK. Tak aj toto bolo hádané. To bolo hádané dokonca 539 tisíc krát. Takže nádherný výkon od Akinátora. To by bolo pre toto video všetko. Také kratšie síce na pobavenie, na zahriatie pre vás. Každopádne dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, ak chcete pokračovať, ako som hovoril, dajte ten like. Budeme ďačiť za každý odber a zvonček. Vidíme na 1000 odberateľov. Tu si máte pozrieť nejaké ďalšie videjka. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce. Čau.